Takže priatelia, prajem vám krásne dobré ránko. Máme 6:20. Je strašná zima. V aute mi ukazovalo asi 1 stupeň. No a v podstate momentálne už síce za takéhoto blbého svetla mi prišiel jeden medveď. Pravdepodobne to bol ten medveď, ktorého stretávam už druhý, tretí týždeň, ktorého som nazval hlucháčik. Pretože mi naozaj príde, že je úplne hluchý. Viete, sa popri ňom prechádza na 20 metrov, ale statný medveď a nejaví žiadne známky, že by mu to vadilo alebo niečo také. Tu na vám ho ukážem. Takže toto bol v podstate on. A uvidíme, čo ešte ďalej príde, pretože stále ho tu na niekde v kriakoch. Počujem, že by ešte asi chcel výjsť, ale nie je si istý. Takže uvidíme, čo sa ešte ďalej bude diať a zatiaľ môže byť to. Na ráno môže byť. Ahojte. Takže priatelia, nestačil som sa ani otočiť a v podstate hneď po hlucháčikovi, po medveďovi vyšli 2 jelene. Ten jeden mal to úplne v rite, ako keby už ruja mu skončila. Asi už aj skončila. No ten druhý sa ešte nehal troška povábiť a napáliť. Veď sa pozrite na to sami. Takže dneska ráno parádna úspešnosť. Najprv vyšiel medveď za šera. Hneď po medveďovi už som myslel, že asi nič nevidel, lebo odišiel s takým rachotom, že už asi tu len tak by dačo nič nevyliezlo. A do toho zrazu spoza horizontu začali vychádzať 2 jelene. Jeden ušiel na vábenie pravdepodobne a ten druhý sa nezlakol a prišiel na strašne blízko. Takže z toho dačo bude a potom už teraz nakoniec ešte prišla líška, ktorú som fotil aj nedávno. Takže všetko v jednom. Takže priatelia, ráno bolo krásne, vyšli mi v podstate aj tie jelene, jeden medveď, jedna líška a máme tu podvečer, ideme to znova vyskúšať. O jedno miestečko vedľa sa skúsim posunúť, odkiaľ v podstate aj vychádzali. No a tento večer bude troška inakší asi tým, že ideme to vyskúšať s fotostanom. Vidím, ako to pôjde. A vlastne s fotostanom som tu už mal veľkú úspešnosť. Čo sa týka na fotku vlka, mi to veľmi pomohlo, ideálne. Takže uvidíme, čo tento večer dá. A poďte sa so mnou pozrieť na to, ako sa vlastne takýto fotostan stavia.
Bam shibam bibam shibri bam baram dibra dibra bee. Bam shibam bibam bibri bam baram dibra dibra bee. Bam shibam bibam bibri bam baram dibra dibra bee. Bam shibam bibam bibri bam baram dibra dibra bee. Bam shibam shibam bibri bam baram dibra dibra bee. Bam shibam bibri dibri bam dibra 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 bee. Bam shibam bibam shibri bam baram dibra dibra bee. Takže vlastne nejako takto vyzerá hotový stan. Vlastne ak by vám som mal niečo k tomu povedať, k tomu stanu, ak by ste takto chceli. Vlastne je to značka Valois, je to značka Ameristep. Typ stanu je to Gunner. Je pre nejaké, vraj pre 2 osoby, no ja si neviem predstaviť, ako tie 2 osoby by sa tam zmestili. Naozaj mám problém takedy ja sám sa tam stočiť aj so statívom krútiť. Takže vlastne ukážem vám, keď chcete, jak to vyzerá znútra toho stanu. Takže vlastne z týchto všetkých 3 strán máte okienka. Aj z boku, spredu, z druhého boku. Z jednej strany máte tu dvere, to vnútra ako keby, čiže to je cez celý pás. A v podstate dnuka máte asi naozaj toľkoto priestoru, hej. Tak ak by ste si vedeli predstaviť, že by sa tu mali vraj zmestiť 2, tak neviem. Takže tak, no a ideme čakať, uvidíme čo to dá a držte palce a určite keď dačo vyjde, máte to tu. Hovoria, že toľko medvedov, že premnožené sú medvede, kde v piči sú všetky tie medvede, povedz mi. No. Asi ma zacítili. Asi. Smradľavý prd. Smradľ. Hej, tam hore niečo je na tej lúke do piče. Slon. O, žirafa. Slnky do piče, ale tam hore niečo je, také veľké. Veľké, dlhé. No, hovno. Hovno. Veľké, dlhé hovno. Tam fakt niečo je, tam hore, počkej, sa hodím schválne. Proskoumej to. Kokot. Kokot baraní. Čo tam je? Namier snajper. Srnka do piče. Toľko námahy. Srnka do piče.